Mediálna škola má už druhých absolventov. Po dvojročnom kurze ukončilo 26 mladých ľudí vzdelávací program zameraný na médiá. Štvrtým kurzom Dávam vyvrcholil druhý ročník mediálnej školy. Okrem praktických mediálnych zručností účastníci získavali aj námety na stredká a na ich prácu v strediskách. Tohtoroční účastníci mediálnej školy boli pre mňa veľmi špecifická skupina, pretože už od prvého kurzu vytvorili veľmi pekný kolektív. Aj lektori, ktorí chodili na tieto kurzy, mali na nich veľmi pozitívnu spätnú väzbu, boli veľmi otvorení, komunikatívni a veľmi dobre sa s nimi spolupracovalo. Snažil som sa naučiť základy scenaristiky a dramaturgie, v podstate ich previesť od tvorby námetu cez synopsu, scenosled až k štruktúre a forme scenára. Počas záverečného kurzu vytvárali chlapci a dievčatá krátke filmové dielo, ktorým sa prezentovali na slávnostnej premiére. Mne sa veľmi páčilo, že tieto kurzy sme nemali robené formou nejakých suchých prednášok alebo nejakej teórie, ale že sme si všetko mohli vyskúšať v praxi, že to bolo robené takou zážitkovou formou. V každom kurze sme dostali niečo, čo sme sa naučili a v poslednom kurze Dávam sme sa naučili to všetko aj posielať ďalej. Vlastne s hlavnou myšlienkou máš len to, čo si dal, čo bolo zhrnutím mediálnej školy. Je to taký rýchlo kurz geniality, dalo by sa povedať. S aktivitami absolventov mediálnej školy sa budete môcť stretnúť na tohtoročnom festivale Lumen. Zo Žiliny pre Salesiansky magazín Monika Čižmárová.